Súťaž Najhorár patrí medzi jedinečné podujatia na Slovensku. Nachádzame sa už na 18. ročníku podujatia Najhorár. Je to zaujímavé z toho pohľadu, že v prvom rade sa tí lesníci môžu stretnúť a naozaj si vymieňajú skúsenosti z prevádzky. Majú možnosť si zmerať svoje schopnosti a zručnosti, či už priamo pri pestovaní lesa, alebo pri hospodárskej úprave lesa, kde sa venujú aj tej lesnej hospodárskej evidencii. Potom tu máme napríklad poľovníctvo a nemôžeme vynechať bezpečnosť a ochranu zdravia pri práci. Na všetkých ročníkoch sa zúčastnil lesník Marek Krajčo. Tento rok pôsobil na stanovisku poľovníctva. Súťažiaci sa budú venovať streľbe zo vzduchovky a odhadu trofejí srnca a jelenia. Pred streľbou, však aby to bolo komplikovanejšie, tak súťažiaci budú prepilovať 10 cm hranol ručnou pílkou a všetko toto bude v jednom celku na čas. Náročnou disciplínou je odhad veku zvery. Poľovníci a lesníci sme z povolania. Máme rejžné revíry, ktoré obhospodarujeme a sprevádzame poľovných hostí. No a pri sprievode je veľmi dôležité, pri pokyne na lov a výstrel, aby sprievodca vedel odhadnúť tú približnú bodovú hodnotu tohto jelenia alebo srnca. Takže práve to je veľmi dôležitá záležitosť, keďže hosť sa riadi podľa bodovej hodnoty a platí za tú bodovú hodnotu a chce zhruba v tom rozmedzi mať toho uloveného jelenia. Takže je to veľmi dôležité a veľmi ťažké. Náročné boli aj ostatné disciplíny. Súťaž Najhorár je tak trochu malá maturita alebo semestrálna skúška. Lesy sa cieľavedome obhospodarujú. Naši absolventi alebo kolegovia, ktorí majú vysokú školu lesníckeho vzdelania, myslím teraz druhý stupeň, tak v podstate tá škola dlhodobo historicky patrí medzi tri najťažšie štúdia, respektíve tretie najťažšie štúdium na Slovensku. A v podstate aj v prevádzke, aj tu na tejto súťaži si môžu vlastne pomerať síly a využiť svoje schopnosti a zručnosti na to, aby ukázali, že čo dokážu. Súťažia tu nie len muži. Už niekoľko rokov si merajú svoje schopnosti aj ženy lesníčky a študenti. Zo začiatku sme mali iba naozaj jedno, dve ženské družstva. Tento rok máme 4 ženské družstva, takže vyhodnocujeme samostatne ženy, samostatne mužov a dokonca samostatne aj študentov, jednotlivcov. A potom vyhodnocujeme ženské a mužské družstva a prvých medzi študentmi. Aký je to pocit ísť do takejto súťaže s chlapmi, ktorí majú praktické skúsenosti? Samozrejme, máme obavy, máme aj rešpekt voči ním, ale treba súťažiť aj so staršou generáciou. Sme tí mladší, mali by sme byť tá generácia, ktorá ich nahradí. My väčšinou získavame informácie hlavne z tých stretávok, ktoré máme po určitých rokoch, alebo z tých priamých kontaktov so študentami po ich uplatnení prevádzke. No, veľká časť dneska ide na tie vysoké školy. No a tí, ktorí sa rozhodnú neísť ďalej študovať, tak tá miera uplatnenia v lesníckej prevádzke je veľmi vysoká. Zo skúseností, ktoré mám z tých stretnutí, tak veľká miera uplatnenia je práve v tej lesníckej prevádzke. Najviac ma teší, že na tomto podujatí bolo strašne veľa mladých ľudí. Mladých tých, ktorí sa pripravujú alebo ktorí už pracujú na štátnych lesoch a postupne budú preberať aj zodpovednosť za túto obrovskú štátnu firmu, ale hlavne, že budú vychovávaní v duchu tých tradícií, ktoré im skúsení naši kolegovci odovzdávajú. Skutočne veľmi, veľmi oceňujem tú mlaď, ktorá tam bola. Opäť oceňujem, že štátne lesy organizujú takéto podujatia, ktoré potvrdzujú len tú odbornosť, schopnosť našich pracovníkov na lesoch vykonávať tú prácu, ktorá sa od nich očakáva.